Zdravíčko, dámy a páni. Vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli. No a vítam vás u dnešnom druhom videu z hry F1 2020. Čaká nás druhý taký diel, v ktorom si ukážeme opäť niečo, čo som vlastne nikdy neskúšal v tejto hre. V tom dnešnom prvom videu to bolo o tom, že ako vlastne si prenastaviť OSD, respektíve HUD v hre počas gameplaya, pretože som zistil, že cez hlavné menu sa to bohužiaľ nedá robiť a dá sa to robiť len počas priamej živej akcie v hre. A myslím si, že je to super, ale mohli by urobiť nejaký náhodný screenshot, aby ste si to nemuseli priamo v hre nastavovať, ale aby stačilo si to nastaviť len niekde v menu. Tak uvidíme, či to do 21 dajú, uvidíme, keď nie, nevadí, ja si to nastavím tak či tak. Takže dámy a páni, vítajte pri dnešnom druhom videu z F1 2020. No a v tomto videu, ako som v závere prvého spomínal, sa pozrieme vôbec poprvýkrát, to zapnem a dúfam, že aj naposledy, zapnem to tzv. Virtuálne spätné zrkadlo. No a budeme mať taký challenge, že či odolám pokušeniu pozrieť sa s písmenom S, čo ja mám nastavené s pohľadom dozadu, tak uvidíme, že či to vyjde. A aby to bolo čo najnáročnejšie, tak si to vyskúšame na veľmi náročných okruhoch ako Singapur a Azerbajdžan. Takže na dvoch mestských okruhoch si to vyskúšame. Bude to záhul, ale ja verím, že to dáme. Tak poďme na to, dámy a páni. Takže ako prvé musíme ísť opäť do Game Options, do Settings. A teraz si nie som istý, že či je to on-screen display. Áno, je to tu. Tuto máme hneď posledné. Virtual Rear View Mirror, teda virtuálne spätné zrkadlo. Takže takže zapneme ho, teda dáme on. A s tým pádom sa nám to uloží a už by malo byť to virtuálne spätné zrkadlo zapnuté už priamo v hre. No a bez zdržovania ideme rovno na nejaké tie preteky, takže poďme na to. Takže za Ferrari sme už jazdili, tak za koho si dáme preteky teraz? Skúsme si v tomto dieli dať tieto dva týmy, ktoré už v podstate vlastne v F21 neuvidíme, pretože vlastne už z Renaultu bude Alpine a z Racing Pointu bude Aston Martin. Tak poďme na to. Takže na tieto preteky v Singapure si dáme ten Renault. Tak poďme na to. Takže Daniela Ricciarda si dáme, ktorý už v súčasnosti jazdí za McLaren. No a ako prvé si dáme radšej to ťažšie a to bude ten Singapur nočný, takže poďme na to. Dáme si tu len trojkolové preteky a dáme si suché počasie a necháme oficiálny štart časový, pretože chceme mať noc, chceme si to vyskúšať v noci, tak aby sme videli, že ako to vyzerá aj v noci to spätné zrkadlo. Poďme na to. Takže presúvame sa do Singapuru, nás čaká veľká cena, trojkolová, tak uvidíme, ako to dopadne. Či už to bude víťazstvo, alebo nie, tu vôbec o to nejde. Nám ide hlavne o to, aby sme si vyskúšali, ako to vyzerá s tým virtuálnym spätným zrkadlom, ktoré som ešte nikdy nepoužíval, v podstate žiadnej pretekárskej hre, takže to bude moja absolútna premiéra. Tak som zvedavý, že ako to dopadne. Poďme na to. Toto preskočíme a poďme rovno na štartový rož. Driver grid order for today's exciting race. Alexander Albon will lead us away from pole position with Charles Leclerc alongside. Looking down the rest of the grid we have Vettel, Hamilton, Valtteri Bottas and Verstappen, Sainz, Stroll, Grosjean and Esteban Ocon, Ricciardo, Norris, Kevin Magnussen and Perez, Gasly, Russell, Daniel Kvyat and Kimi Raikkonen, Latifi and Antonio Giovinazzi starts from the back of the grid. And with lights out just moments away, it's time to go down to the track. Tak. Štartujeme 11. Môj tímový kolega Ocon o pozíciu predohnul, takže tesne pri sebe. No a keďže sme v Singapure, tak tu budeme potrebovať čo najvyšší prítlak. Takže dáme si 10-10, lebo to není úplne Monaco, dáme si len 10-10, to by malo stačiť. Tak dúfajme. OK. No a bez zdržovania ideme rovno na to. Tak nakoniec tá grafika není až taká zlá, ako som si myslel z prvých pocitov, keď som to sledoval od modu.
Neviem, či on hrá na tie úplne že ultra nastavenia tej hry, alebo či má nejaké tie nastavenia z grafiky znížené, že to tak potom vyzerá trošku škarečie to virtuálne spätné zrkadlo, ale nevyzerá to zle. Nakoniec, ako som si myslel. Keďže už nehráme kariéru, teda keď už netočím kariéru, tak ja už mám opäť nastavené na tie pôvodné nastavenia tu vedľa mňa. Jeden z Mercedesov, je to Lewis Hamilton. Krásny súboj s ním do tejto zákruty. Podarilo sa, dostávame. Aha, OK. Takže také ťažké úhly v tom spätnom zrkadle doslova. Snažím sa dívať aj na cestu, aj na spätné zrkadlo, aby som reagoval na nejaké prvé pocity z neho. Ale ako, vyzerá to dobre, nevyzerá to najhoršie nakoniec, ako som si pôvodne myslel. Pred sebou máme obidve Ferrari, v tomto ročníku ako tak pomalé Ferrari, takže myslím si, že by nemal byť problém sa pred ne dostať. Tak poďme to skúsiť na Vettela na tejto kratučkej rovinke a malo by nám to vyjsť. Tu sme sa zaradili, super. Malo sme na treťom mieste, v štarte z 11. Tuším, tam aj niekto mal aj penalizáciu, ak som si všimol. Mi tam zasvietilo 2 sekundy u niekoho. Jaký racing point to bol, ak som si dobre všimol. Tam je Charles Leclerc a vo vedení Alex Albon. Proste ten Albon skoro furt akože štartuje spolu position v týchto tréningových pretekoch. Asi podplata za to, že ho vyhodili z Red Bull, si myslím. Preto furt štartuje spolu position a furt jazdí prvý. Oh, teraz Leclerc dosť prebrzdil do prvej zákruty. Skúsme útok. Oh, mi to tu trošku tu zadrnčalo s ním. Skúsme do tejto zákruty a je to tam. Yes. Na druhom mieste tým pádom. Zatiaľ som sa ani raz neobzrel a to už mám celý od štartu pretekov nachystaný malíček na písmene S na klávesnici, že keby náhodou, predsa len som to nevydržal. Lebo ako vidno tam, že čo sa deje za vami, ale nevidíte komplet celý obraz, doslova máte len určitú časť toho obrazu v tom spätnom zrkadle. A vlastne to virtuálne spätné zrkadlo je tak namierené, aby vlastne v takom úhle v strede bodu jazdca, v tom hlavnom stredovom bode jazdca, ako sa vidívate dopredu, tak aby to presne, čo sa deje za vami, tak aby bolo v tom istom úhle aj v tom spätnom zrkadle. Je to tak nastavené. No a už pomaličky dobiehame aj Albona. Vidíme sa k záveru druhého kola. No a uvidíme, že pre koho bude dneska ohňostroj zapálený. Pre akého víťaza bude žiariť nočná obloha v Singapúre. Tak, blížime sa k Albonovi. Dokonca sa bude skadlo najrýchlejšie kolo. Systém DRS už je povolený. Som nedobrzdil ideálne, trošku som sa nechal zmiasť Albonom na brzdný bod. Ale budeme mať teraz DRS-ko na tejto rovinečke. Sa v pohode pred neho dostať. Som aj celkom slušný výjazd, tak poďme na to. DRS-ko zapnuté. Auto má dobré tempo aj bez DRS-ka. Tu išiel zľava doprava neustále, nevedel som, že kam sa mám ja zaradiť. A ešte to není isté. Ešte stále sme vedľa seba trochu a už som pred ním, super. Tak som sa dostal pred neho, paráda. Dochádza palivo, takže nesmiem na to zabudnúť, že ho potom mám vypnúť zhruba v 3/4 kola, aby som došiel do cieľa vôbec, aspoň na prvom mieste. Už sme si ho takto prudo vybojovali z 11. pozície. Ale hráme len na médium náročnosť, takže sme sa tak poľahky dostali do čela. Vypíname bohatú zmes, ideme na šetriací mod. Náskok 1,5 sekundy na Albona.
a už medzi tým sa Lewis Hamilton dostal cez Vettela na 4. miesto. Tam je už len posledná dvojitá zákruta doľava. Ideme si po víťazstvo. Trošku postral v poslednej dvojitej zákrute, ale už nám to nemusí vadiť. Ohňostroj už rozsvecuje nočnú oblohu v Singapúre. A stávame sa víťazmi veľkej ceny Singapúru 2020 za Daniela Ricciarda. A v zápäti sa stávame aj jazdcami dňa. Neviem, či som to niekedy spomínal, jazdec dňa je vždycky ten jazdec, ktorý urobí najviac predbehovacích manévrov počas pretekov. Pokiaľ je remíza, tak potom zvykne rozhodovať to, že kto je na tom lepšie v šampionáte, takže, alebo že kto má lepšie výsledky počas sezóny. Daniel Ricciardo, víťaz veľkej ceny Singapuru. A že v noci to vyzeralo dobre, to spätné zrkadlo. O mnoho lepšie, ako som predpokladal. A ani raz som sa nepozrel dozadu, čo je, to je čo povedať na takom náročnom okruhu. Hamilton tesne pod pódium, 4. miesto, škoda pre neho. No a kto, že nám skončí na pódiu? Máme tu Ricciarda na najvyššom stupienku a spoločne s ním Albon z Red Bullu a Leclerc z Ferrari. Takže Renault, Red Bull a Ferrari na pódiu. Austrália, Thajsko a Monako. Tak, striekanie šampanským ešte spoločná fotečka. Už teraz, keďže už není pódium pás počas tohto týždňa, od tejto stredy do budúcej stredy není pódium pás, takže tým pádom žiadne XP-čka sa nepirátavajú, takže rovno výsledky. A dobre som si všimol, že tam niekto mal penalizáciu, bol to Lance Stroll z Racing Pointu 2 sekundy. OK. Môj tímový kolega Ocon tesne mimo bodov, napriek tomu, že štartoval 10. Nevadí. Tu nejde o zlaté trencle, tu nejde o nič, proste toto bolo len také vyskúšanie, že ako funguje to spätné zrkadlo, aby sme si ho otestovali. Takže Ricciardo víťaz aj s najrýchlejším kolom, druhý Albon, tretí Leclerc, štvrtý Hamilton, piatý Vettel, šiestý Bottas, siedmy Stroll, ôsmy Grosjean, deviatý Sainz a jeden bodík pre Norrisa. Môj tímový kolega Ocon tesne mimo bodov 11. A Max Verstappen až posledný, tak ten čo robil pre Boha, ten asi bol aj v boxoch pravdepodobne, asi tam musel dojsť nejakej potičke po štarte s niekým. No a len tak schválne šampionát, Ricciardo sa stáva majstrom sveta a Renault získava o jeden jediný bodík pred Ferrari pohára konštruktérov, tak to je paráda, to poteší. Takže to by sme mali, no a ešte si dáme jeden náročný okruh a to Azerbajdžan. S virtuálnym spätným zrkadlom, no a uvidíme. Tak poďme na to. Dúfam, že to video moc neseká, lebo keď som to začínal natáčať, ešte keď tá hra vyšla minulý rok v júli, tak som skúšal natáčať na tú najvyššiu kvalitu tých textúr a tých ostatných vecí, že som mal všetko nastavené na ultra a všimol som si, že vo videách to trošilinku sekal ten prenos. Tak snáď to vy vidíte ako tak dobre, že je to pozerateľné pre vás, takže snáď to nie je až taký problém, napriek tomu, že to mám na ultra. Tak, dobre, takže to by sme mali, no a poďme na ten Azerbajdžan, takže teraz, ako som spomínal, dáme si Racing Point, ktorý už nebude od budúceho roka takisto, podobne ako Renault, už to bude Aston Martin a na pozícii Pereza bude môj najobľúbenejší jazdec Sebastian Vettel v krásnej zelenej kombinéze. No a práve Pérez, ktorý už nejazdí za Racing Point, tak za neho si ešte jedny preteky dáme. No a ako som spomínal, ideme do Azerbajdžanu, tak poďme na to. Opäť len 3 kola si dáme, klasika. A dáme si suché počasie a aspoň si vyskúšame, že ako bude vyzerať počas denného svetla to virtuálne spätné zrkadlo. Som zvedavý. Takže opäť ten úvod preskočíme a iba si ukážeme štartový rošt, ako bude vyzerať na štarte. Aspoň zistíme, že z ktorej pozície štartujeme a takisto aj náš tímový kolega. Tak poďme na to.
With the race minutes away from starting, here's what today's grid rundown looks like. Alexander Albon put in a great lap yesterday, and he'll start from pole position. And it's Charles Leclerc in P2. Moving on to the rest of the grid, we have Verstappen, Hamilton, Sebastian Vettel, and Bottas. Norris, Magnussen, Grosjean, and Esteban Ocon. Ricciardo, Stroll, Sergio Perez, and Sainz. Kvyat, Gasly, Kimi Raikkonen, and Nicholas Latifi. Russell and Antonio Giovinazzi starts from the back of the grid. Now, it's almost time for lights out, so let's go down to the track. A sme tu, sme na štarte, takže štartujeme z 13. miesta, tak dúfajme, že to bude šťastná 13. v našom podaní. Takže sme v Azerbajdžane, náročný okruh a vysoký prítlak je prioritou, takže pre Z1 a kvôli tej 2-kilometrovej cieľovej rovinke dáme 9 krídla. OK, a ideme na to. Keby tá rovinka nebola tá 2-kilometrová cieľová, tak by som dal úplne 10-10 nastavenie krídel na Azerbajdžan, ale kvôli tej rovinke výhradne dávam 9-9. A ideme na to, červené svetlá zhasli, aj preteky sú v plnom prúde a tu ma totálne vyniesli asi dvaja jazdci mimo trate. Pred prvou zákrutou, ale už sme späť na trati. Teraz pozor, teraz som dostal, niekto ma tam strčil zo zadu. Buď to bol ten Mercedes alebo Haas, a obidve Haasy v top 10 akože na štarte, 8-9 miesto, takže naozaj trošku nereálne. A teraz tu mám nejaký súboj s nejakým jazdcom vedľa seba. A teraz som mal dobrý odpík z tejto zákruty a mohol by som sa dostať pred Lewisa Hamiltona a je to tam tesný súboj. Tak nám je opäť obidve Ferrari, Leclerc a Vettel. Naopak. Tu si netrúfam do tejto zákruty, je to dosť na úzko a Vettel tam trošku pribrzdil na výjazde. Aby sa mu nešmykol monopos, tak chcel to ukoridovať. Trošku budem asi strácať na tej 2-kilometrovej rovinke kvôli tým nízko nastaveným krídlam. Ale na médium náročnosti to nemalo byť až také drastický rozdiel, tak uvidíme. Milton sa drží tesne za nami a teraz mi tu Vettel celkom pekne otvoril priestor na vonkajšok, ale dobre si to nakoniec pokryl z vnútrajška, ale teraz by som sa v pohode mal pred ňou dostať, je to tak. A pred nami jeho tímový kolega Leclerc, mám obrovskú rýchlosť na rovínke, tesný súboj, trošku sme sa tam asi ťukli, ukázal som ruku na neho. Nepozerať sa dozadu a ani do stran, to je našim dnešným challengeom, nepozerať sa nikam, len dopredu. Teraz som tu sandwichy Ferrari, teraz nemám kam absolútne ísť. A teraz som trošku znepríjemnil život Vettelovi, ktorého predbehol Hamilton. Ale krásny súboj s obidvoma Ferrari na rovinke a dostávame sa už na tretie miesto. Pred nami obidva Red Bulli, ešte ťažší prípad. Verstappen a Albon, ale sú na seba nalepení a bojujú spolu, takže môže mi to trošku pomôcť priblížiť sa k ním. Absolútne najrýchlejší prvý sektor v našom podaní. Neobľúbená šikana, ktorú som sa dodnes nenaučil poriadne prechádzať. Ale s historickými monopostami som sa ju naučil prechádzať o mnoho rýchlejšie než s týmito reálnymi monopostami, ale asi je to aj tým, že tie historické monoposty sú o niečo užšie a tenšie a lepšie sa zmestia do zákrut než tieto široké monoposty súčasné. Takže je to možno aj tým, kto vie. Tesne v závese za Verstappenom, DRS-ko ešte povolené nebude v tomto kole, takže musíme si pomôcť iba tým, čo máme, čo je palivo a batéria, takže preto si ho schválne teraz šetrím. A opäť Verstappen mi tu teraz opäť trošku nechal pootvorený priestor z vonkajška. Mohli by sme to skúsiť na výjazd z tejto zákruty, nepozerať sa dozadu v žiadnom prípade. Už mám nachystané tlačidlo S-ko na maličku, že sa idem rknúť dozadu, aby som videl situáciu, že či som ho naozaj predbehol. Verstappen dostane naspäť predo mňa. No, teraz si budem ja od neho brať slipstream na tejto rovinke. V zápäti spoločne dobiehame tým pádom aj Albona. Absolutne najrýchlejšie kolo v mojom podaní.
skoro podobný manéver ako tuším to bol Verstappen a Ricciarda na cieľovej rovinke, ešte keď boli obidva v Red Bulle, tak ich vzájomná tímová kolízia v Azerbajdžane. Máme DRS-ko na Albona, tak poďme zaútočiť na prvú pozíciu, alebo sa aspoň o to pokúsime. Sme na vonkajšej strane do tejto náročnej zákruty, pokiaľ ma tu nezavre Albon. Ešte stále vedľa seba. Teraz ja som na vnútrajšku, a teraz Albon do mňa zo zadu ťukol. A teraz súboj Red Bullov za nami, o druhé miesto. Zatiaľ, čo my sme sa už dostali na prvú pozíciu a súboj Red Bullov naďalej pokračuje. A neustále sú vedľa seba, no tak toto bude dramatický súboj, že kto z koho. Tak to som zvedavý, No a ja už musím dať šetriť palivo. Tým pádom, keďže dávam šetriť, tak budeme mať menšiu maximálku a tým pádom budeme mať trošku opäť ďalšiu nevýhodu na tej dlhej rovinke. Takže ma rýchlo môžu dohnať a ešte keď jeden z nich bude mať DRS-ko, tu sú v závese jednu desatinu iba. Ale ja si myslím, že by to teoreticky malo stačiť. No a ja sa len schválne teraz, keď už sme prví a nikto nás neohrozuje na tejto rovinke dlhej, tak schválne sa pozrieme, že ako by to vyzeralo, keby som sa pozrel dozadu predsa len. Takže to virtuálne spätné zrkadlo pri pohľade dozadu by zmizlo totálne, teda by vám, lebo v niektorých hrách zvykne byť nastavené tak, že pokiaľ máte virtuálne spätné zrkadlo a obzriete sa naozaj dozadu vy osobne, tak vtedy zvyčajne to virtuálne spätné zrkadlo sa zvykne nastaviť na predné zrkadlo a tým pádom vidíte to, čo je priamo pred vami v tom zrkadle. Čo je tak trošku nezmysel, pretože ako môžete mať zrkadlo pred sebou, takže tak, ale viem, že v niektorých hrách to tak funguje, ale tu, keď sa pozriete dozadu, tak vám to zrkadlo úplne zmizne, takže je to reálne, takže dáva to zmysel. No a máme tu víťaza Sergio Pérez, jeho posledné možno víťazstvo v našom mojom podaní za Racing Point, keďže už od tohto roku jazdí s Maxom Verstappenom v Red Bulle. No a uvidíme, či sa niekedy dočká nejakého víťazstva tam. Roman Grosjean až 12. mimo bodov. A máme tu pódium, no a obidve Red Bulli nás doprovodia na pódium a Verstappen sa nakoniec na tej cieľovej rovinke dostal. Stal pred Alexa Albona vďaka DRS-ku. Takže mu to vyšlo nakoniec, takže gratulácia, tým pádom tretí Albon. Takže obidva Red Bulli spoločne s našim Perezom z Racing Pointu. To je pódiové zloženie po týchto pretekoch. No a ešte si môžeme dať jedny preteky, a zase mestský okruh a skúste 4-krát hádať, čo to asi bude. Nechám vás chvíľku porozmýšľať. Zatiaľ, čo my si pozrieme výsledky veľkej ceny Azerbajdžanu. Takže Perez víťaz s najrýchlejším kolom zase, druhý Verstappen, tretí Albon, štvrtý Hamilton, piatý Leclerc, šiestý Vettel, siedmý Norris, ôsmy Bottas, deviatý Ocon, desiatý Ricciardo, no a podobne ako Singapúre, môj tímový kolega, jedenásty, tesne pod bodmi. Ale nevadí. A zase Alfa Romeo brutálne nízko a pochopiteľne Williams si úplne dole. No a čo sa týka šampionátu, tak Sergio Pérez získava získava majstrovský titul akože a náš Racing Point prehráva súboj s Red Bullom o 7 bodov v pohári konštruktérov, ale ako hovorím, o nič tu nejde, je to len tak zo srandy pozreté, takže tak. Tak to by sme mali, no a ešte si dáme predsa len jedny preteky, ako som spomínal. A opäť to bude mestský okruh, no a aký to už len môže byť okruh mestský, keď nerátam Singapur a Azerbajdžan, no asi jedine, že by Monako to bolo. To ma vôbec nenapadlo. Takže dáme si ešte Monako, trojkolové. A tiež za pomalší tým, aby to bolo také férové, aby sme naozaj aj niečo predbehovali na tej trati, aby sme vyskúšali aj v Monaku to spätné zrkadlo. Takže poďme na to. Takže čo si dáme? Niečo tak zo stredu pola by bolo super. McLaren nie, ten už jazdí veľmi dobre v tomto ročníku. Williams Haas zase nechcem ani Alfa Romeo. Za Alfu Tauru som veľa nejazdil v tomto ročníku, tak aby som si niečo ešte najazdil s ňou. Takže Daniel Kviat, ten už nejazdí.
ale ja mám radšej Pierre Gaslyho v tom, tej AlphaTauri tam predvádza fantastické výkony a to jeho minuloročné víťazstvo v Taliansku, to bolo niečo geniálne. Asi jedný z najlepších pretekov spoločne s Toskánskom v minulom roku. Hneď dva víkendy po sebe, parádne preteky, takže dáme si Gaslyho a dáme si Monaco. Takže všetky mestské, všetky tie najťažšie mestské okruhy aspoň si vyskúšame s tým spätným zrkadlom. Takže opäť 3 kola a suché počasie a dajme si schválne, aby to bola ešte väčšia výzva, nočné preteky v Monaku, nech je to ešte o niečo zaujímavejšie. Tak poďme na to. Takže posledné tretie preteky v tomto videu, no a ešte potom nás dneska bude čakať jeden diel tiež z tejto hry. A o čom to bude, vám poviem až v závere tohto videa, ale najskôr sa poďme sústrediť práve na to Monako. Tak poďme na to. Takže opäť toto preskočíme ten úvod a rovno si pozrieme štartový rošt. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. Lewis Hamilton lines up on pole position, just edging out Alexander Albon, who'll start from P2. Looking at the rest of today's grid, we have Leclerc, Verstappen, Valtteri Bottas, and Vettel, Ocon, Magnussen, Norris, and Lance Stroll, Grosjean, Sainz, Daniel Ricciardo, and Perez, Russell, Giovinazzi, Pierre Gasly, and Kimi Raikkonen. Latifi and Daniel Kvyat completes the grid. And with preparations almost complete, let's head down to the track. No, tak toto bude kurník ťažké v Monaku, no a ešte v noci. Okay, here we go. I know what you can do. Don't let me down. Štart zo 17. miesta a môj tímový kolega Kvyat až posledný, no paráda, prečo nie? No a keďže sme v Monaku, tak to je jediná trať, kde nastavujem krídla na absolútne maximum 11-11, teda absolútne najvyšší prítlak a absolútne najnižšia maximálka, takže takto a ideme na to. A zase jediná trať, kde nastavujem krídla na 1-1, teda absolútne najvyššia maximálka a absolútne najmenší prítlak je Taliansko, aby ste vedeli, pokiaľ vás to zaujíma samozrejme, pretože nastavenia nezvyknem ukazovať. Keď si nastavujem monopóz a teraz hlavne dobrezí do prvej zákruty, to bude určite veľmi tuhé. Sa o pár pozíc dopredu, pred nami Grosjean, nepozerať sa dozadu. Už mám neustále pripravený ten malíček na to S-ko, ale nepozerať sa dozadu, v žiadnom prípade. Chceme splniť náš challenge, predsa. Súboj do tejto zákruty, tesný súboj. Teraz tu všetci na tých nízkych náročnostiach tu akože všetci jazdia totálne ako keby ani nejazdili v živote cez tú zákrutu. Dokonca strekanice máme medzi obidvoma McLarenmi a Strollom. Takže to mi môže trošku pomôcť teraz. Zabudol som pripomenúť, že aj počas denného svetla v tom Azerbajdžane to virtuálne spätné zrkadlo vyzeralo celkom dobre. Nevidel som tam nejaké ako keby prešlapy v tej grafike. Takže ako vyzerá to o mnoho lepšie, ako som pôvodne myslel, že to bude hrôza sa na to pozerať, ale díva sa na to celkom dobre. Celkom dobre sa mi na to díva. A ani to nie je až také zlé, predsa len ako to veľa ľudí kritizuje. Ako, neni to zlé, ale proste neni to ono, neni to taký pravý zážitok, že proste neviete, čo sa za vami deje, keď sú takí jazdci, že ktorí sa vôbec nedívajú nikdy dozadu, ani do stran, tak proste je to také viac realistické, že proste neviete o nikom za vami, že sa dívate len dopredu a len sa sústredíte to, čo je pred vami. Takže, ale proste ako je to, dobrá pomôcka, ale proste neni to ono, neni to ono. Priamo s tým. Teraz doháňame Norrisa a Magnussena v 9. respektíve v 8. mieste. Samozrejme, čím nižšia náročnosť, tak tým tá umelá inteligencia brzdí skorej do zákrut. Lewis Hamilton to najrýchlejšie kolo pretekov. A
či ideme do posledného kola, tak sme aj po návodoch, to je základ. Nejaké bodíky. Ten DRS už je aktivovaný, ale budeme ho môcť použiť len jeden jediný krát, a to na cieľovke, pokiaľ budeme niekomu nejakú sekundu strácať na neho. Neviem sa dostať pred Norrisa. Prdele. Trošku mi tam zavrel ten priestor. Som nemal kde uhnúť. A poslal ma do múru, takto širinku. Som to mohol skúsiť do tejto mojej obľúbenej predbehovacej zákruty. A hlavne sa nezradiť s Magnusenom. Darilo sa, super. A už aj Magnusen nám tu zostáva. Tesný súboj, trošku sme sa tam ťukli medzi sebou. Už ďalšieho nestihnem určite, to je Vettel na 7. mieste. Teraz mal trošku horší výjazd Magnusen do tunela, tak mohli by sme to využiť, ale zase ja mám teraz vypnutú bohatú zmes, takže budem pomalší na maximálku. Ešte teraz, keď mám krídla nastavené na 11. Tak čo, zvládneme to ešte? DRS-ko by sme mohli mať. Skúsim do tečného bodu, ktorý je tu. A ohňostroj už rozsvecuje nočnú oblohu tu. Monaku, Lewis Hamilton, najrychlejšie kolo a Magnussen urobil chybu pri výjazde z predposlednej zákruty a ešte mi daroval DRS-ko, tak díky. Hamilton, najrychlejšie kolo a v zápäti sa stáva jazdcom dňa. A teda, pardon, získava najrychlejšie kolo. No a v poslednej chvíli sme sa dostali ešte pred Magnussena a končíme na celkom peknom 8. mieste a práve my sa aj stávame jazdcami dňa za najviac predbehovacích manévrov v pretekoch. Takže o 9 pozíc sme sa dostali dopredu. No a Mercedes môže oslavovať. V nočnom Monaku Lewis Hamilton sa stáva víťazom veľkej ceny Monaka 2020. I know it sounds like an obvious thing to say, Crofty, but fast cars win races, and we saw that today with our winner. A uvidíme, kto ešte skončil na pódiu. Tu to máme. Lewisa Hamiltona na pódiu doplní Alex Albon z Red Bullu a domáci miláčik Charles Leclerc z Monaka. Gratulácia, že aspoň Leclerc si môže vychutnať svojich domácich fanúšikov. No a práve tento víkend nás čaká v realite veľká cena Monaka, na ktorú sa nesmierne teším, môj najobľúbenejší okruh a už sa neviem dočkať. Je to výnimočný víkend, pretože už totiž dneska boli prvý a druhý tréning, výnimočne vo štvrtok, dneska boli prvý a druhý tréning na veľkú cenu Monaka, takže veľmi sa teším. Zajtra majú deň voľna, v sobotu klasika, tretí tréning a kvalifikácia, v nedeľu samotné preteky, tak uvidíme, ako to dopadne. No a máme tu výsledky veľkej ceny Monaka, poďme sa na to pozrieť. Možno taká mini predpoveď, že ako to zhruba skončí v realite. Uvidíme, či to takto skončí. Takže tým pádom Hamilton by asi vyhral s najrychlejším kolom. Albon už nejazdí, takže to ťažko. Ale Perez by mohol takto skončiť druhý. Tak uvidíme. A tretí domáci Leclerc, to by bol určite pekný. To by bol zaslúžený výsledok, si myslím. Štvrtý Bottas, piatý Verstappen, šiestý Ocon. Kiežby Vettel 7 bol v realite, uvidíme. Ešte ani jeden bod nemá po prvých 4 pretekoch sezóny, tak už by sme mu dopriali určite. 8. Gasly, 9. Magnussen a 1 bod pre Norrisa. A tak ďalej, a tak ďalej. A môj tímový kolega úplne beznádejne posledný. Čo sa dá robiť? No a čo sa týka šampionátu, tak sme skončili 8. Hamilton majster sveta a Mercedes získava o 10 bodov pred Red Bullom pohára konštruktérov, naša Alfa Tauri až 5. so 4 bodmi, ktoré som získal mimochodom len ja, takže tak. Tak, máme to za sebou, dámy a páni, máme to za sebou, takže všetky 3 veľké ceny, kde sme si otestovali virtuálne spätné zrkadlo, máme za sebou. 3 náročné mestské okruhy sme si vyskúšali, nie na schval, ale preto, lebo na mestský okruh je to naozaj veľmi úzke, a práve tam potrebujete najviac sa kúkať dozadu, že čo sa za vami deje a či ste ešte v tej zóne, že či môžete sa zaradiť do stopy a či nie, takže práve preto som dal tie mestské okruhy, aby to bolo čo najrelevantnejšie. Tak dámy a páni, máme to za sebou, takže
dnešný druhý diel úspešne za nami, takže ja pevne verím, že sa vám video páčilo. Pokiaľ áno, nezabudnite pod video hodiť like, budem za to veľmi rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne napíšte dole do komentárov, veľmi rád si to prečítam a samozrejme aj veľmi rád odpoviem, pokiaľ budem mať čas samozrejme. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociaké moje video kliknúť a to veľmi zácne tlačítko odoberať. A vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové vydaté video na kanáli. Plus nezabudnite skočiť na môj Facebook Matúš Šalamón, kde nájdete všetky moje zdieľané videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá či už z mojich dovoleniek alebo z mojich oslav. Tak, to už je naozaj všetko, dámy a páni, ja sa s vami prezatiaľ lúčim, no a budem sa na vás tešiť ešte pri minimálne jednom videu dneska a tam sa pozrieme na takú trošku bláznivú, ale v zápätí zábavnú vec a vyskúšame si niektoré okruhy v časovke, ako by sa jazdili naopak. To znamená, že budeme jazdiť na okruhoch v opačnom smere. Vyskúšame si určite Monako, pretože Monako sa mi mega páči, keď sa jazdí naopak. Vyzerá to celkom dobre. Potom Rakúsko si môžeme ukázať, ešte Belgicko vyzerá dobre naopak a takisto ešte dobre vyzerá naopak. Aj ktorá to trať ešte bola? Nie Španielsko, ale viem, že ešte jedna trať vyzerá dobre. Čak si spomeniem potom. Takže tak. Takže to by bolo pre tento dnešný druhý diel naozaj všetko. Verím, že sa vám video páčilo. No a o malú chvíľku sa na vás budem tešiť pri treťom videu, kde si ukážeme tzv. Reverse okruhy, teda okruhy v protismere. Tak máte sa na čo tešiť. To je pre zatiaľ všetko. Užívajte si dnešný deň. No a do ďalších mojich videí z dnešného dňa zatiaľ do skorého. Videnia, priatelia. Zatiaľ sa majte.